Dobrý deň, milí diváci. Vítajte opäť po týždni pri novom spravodajstve z redakcie HNTV. V dnešných správach sa dozviete, ako sa popasovali s obedmi zadarmo jedálne v základných školách, za ktoré športoviská si Humenčania priplatia. Aj to, prečo navštívil humenský zimný štadión Miroslav Šatan a ako vyzeral program sprievodných akcií pred 702. výročím prvej písomnej zmienky o našom meste. Pripravených tém je oveľa viac, taktiež pestrý kultúrny blok, súťaž aj športové spravodajstvo. Prajem vám príjemné sledovanie. V útorok 10. septembra odštartovali v našom meste sprievodné aktivity s názvom Humenné sebe, ktoré sa konajú pri príležitosti Dní mesta Humenné. Počas troch dní od útorka do dnešného podvečera ste mohli byť svedkami viacerých výchovno-náučných či hudobno-tanečných aktivít. Ak ste sa ich nestihli zúčastniť, môžete si ich pozrieť v našej reportáži. Na námestí pred Domom kultúry predviedli ukážky svojej činnosti členovia územného spolku Slovenského Červeného kríža v Humennom. Červenokrížiaci učili verejnosť i školákov základy prvej pomoci. Detičky si vyskúšali masáž srdca na plyšovom medvedíkovi a tiež si mohli pozrieť, ako vyzerá vozidlo na prepravu imobilných osôb. Svoje kreatívne pracovné zručnosti prezentovali klienti Domu svätého Júdu Tadeáša a sociálneho centra. Ukázali hotové produkty, ale aj ich samotný proces výroby. Svoje činnosti prezentovali aj hasiči z okresného riaditeľstva hasičského a záchranného zboru v Humennom. Ukážky karate predviedli na javisku mladší i starší karatisti z centra voľného času Dúha, ktorých potom vystriedali kapoeristi. Do sprievodných aktivít sa zapojili aj niektoré humenské základné školy. Overiť si vedomosti a poznatky o našom meste mohla verejnosť v areáli základnej školy Pugačevova. Pripravené boli rôzne vedomostné aktivity o histórii Humenného, jeho dominantách či okolí. Svoje orientačné zmysly si mohli návštevníci vyskúšať na slepej mape mesta. Nechýbala sladká odmena vo forme perníkového srdiečka ani ľudový školský súbor Púpavienka. Pred Domom kultúry prezentovali žiaci zo škôl SMP a Hrnčiarska slovenskú ľudovú kultúru prostredníctvom tancov a piesní. Na námestí Slobody sa žiaci zo základnej školy Kudlovská predviedli ako živé sochy. Stvárnili rodákov z nášho mesta, Oresta Dubaja a Václava Pankovčína a tiež folkloristov. Základné umelecké školy potešili príjemnou hudbou a melódiami. Žiaci zo základnej umeleckej školy na Mierovej ulici vyhrávali pri Fontáne lásky. Žiaci zo súkromnej základnej umeleckej školy Via Arto pred Mestským kultúrnym strediskom. Súčasťou sprievodných aktivít bol aj deň otvorených dverí na mestskom úrade. Navštívili ho malí škôlkari i starší žiaci. Pozreli si zasadačku, ktoré ich humenskí poslanci oboznamovali s rokovacím poriadkom mestského zastupiteľstva a diskutovali o fungovaní a správe mesta. Napokon si rolu poslancov vyskúšali aj sami žiaci a jednoznačne sa zhodovali na návrhoch o trojtýždňových zimných prázdninách či o zrušení matematiky v školách. Návštevníci videli tiež zasadačku, ktorej rokuje Mestská rada a mali možnosť osobne sa stretnúť s primátorom mesta Milošom Meričkom. Primátor ich zaviedol aj do jeho kancelárie, kde odvážne zasadli do primátorovho kresla. Škôlkari neodišli na prázdno a za ich smelosť ich primátor odmenil sladkou dobrotou. Sprievodné akcie ukončí Vyhorlácka hvezdáreň, kde sú v piatok 13. septembra pre návštevníkov pripravené prednášky a v prípade priaznivého počasia aj denné a večerné teleskopické pozorovanie. Počas uplynulých dní odštartovali ďalšie projekty, do ktorých sa naše mesto zapojilo. Ide o rekonštrukciu v materskej škole Dargovských hrdinov a prístavbu v základnej škole s materskou školou Podskalka. Prvým projektom, vďaka ktorému boli v piatok 6. septembra začaté práce v spomínanej škôlke, je projekt s názvom Stavebné úpravy pre zvýšenie kapacity materskej školy na ulici Dargovských hrdinov.
Je to vlastne projekt, ktorý rieši kompletnú rekonštrukciu objektu alebo celého areálu, čiže pôjde nielen o zateplenie fasády, výmena okien, štandardne zateplenie strechy, ale aj interiérové vlastne prerábky z dôvodu rozšírenia kapacity tejto materskej školy o 10 detí. Samozrejme s tým súvisí vnútorné nejaké rekonštrukčné práce, nové hygienické zariadenia, nová výdajňa a v podstate jedál pre deti, ktoré našli túto materskú školu, ale bude sa potom v ďalšej etape v rámci projektu rekonštruovať aj vonkajší areál školský, čiže sme splnili s pani riaditeľkou, že pôjde o modernizáciu detského ihriska a vlastne sa zakúpia interiérové vybavenie z dôvodu rozšírenia kapacity. Práce budú prebiehať už počas prevádzky. Cez prázdniny nebol totiž ešte ukončený prípravný proces. Deti tak budú využívať aj nedalekú materskú školu Třebicku. Vo februári sme teda podpísali zmluvu s riadiacím orgánom. Muselo prebehnúť verejné obstarávanie. Zmluva s dodávateľom bola podpísaná až v auguste, čiže preto sa čakalo trošku dlhšie. Stavba mi mala trvať 12 mesiacov, ale práve teraz som rozprával s dodávateľom stavby, chceli by to urobiť o mnoho skôr. My sme teda mali, musíme teda riešiť to, kde budú deti práve v čase, keď sa budú tieto triedy opravovať, tak máme tu vlastne blízkosti materskú školu Třebicku, ktorá má voľné kapacity alebo voľné triedy a je naozaj veľmi blízko tejto materskej školy, takže využijeme priestory práve tejto školy, o čom sú oboznámení aj rodičia. Výška nenávratného finančného príspevku je takmer 300 000 eur. Vďaka operačnému programu Ľudské zdroje získalo mesto tiež nenávratný finančný príspevok vo výške takmer 260 000 eur, ktorý bude využitý na výstavbu novej budovy materskej školy v osade Podskalka. Jedná sa o to, že budeme môcť vlastne v budúcom školskom roku už začleniť aj do výchovno-vzdelávacieho procesu viac detí mladších vekových kategórií, čo sa týka materskej školy, čiže 3-4-ročné deti a nielen 5-6-ročné deti a deti s odloženou povinnou školskou dochádzkou. To je vlastne hlavný cieľ tohto, aby sme zaškolili aj tie mladšie deti a aby mohol vyučovací proces vlastne nastať už v tom mladšom školskom veku. V prvom rade to bolo na základe požiadavok občanov. Každý chcel, aby sme mohli začleniť už aj do výchovno-vzdelávacieho procesu tie mladšie deti, 3-4-ročné. No ale samozrejme, ako náhle sa postaví budova, tým pádom sa vlastne pomôže aj základnej škole, pretože v základnej škole máme len 0. 1. a 2. ročník a tým pádom budeme môcť rozšíriť až na 3. ročník a možno v budúcnosti aj ucelíme celé primárne vzdelávanie. Takže predprimárne vzdelávanie budeme mať 3-4-ročné a 5-6-ročné deti, takže to by sme rodičom splnili, no a ešte nám ostáva splniť aj ten 4. ročník, ktorý počítam, že v budúcnosti takisto sa tu nabude riešiť. S rozšírením kapacity predpokladám, že budete riešiť personálnu otázku. V materskej škole to budú dve pracovné miesta, v základnej škole to budú takisto dve pracovné miesta a plus jeden technicko-hospodársky pracovník. S realizovaním projektu by sa mali zlepšiť materiálno-technické podmienky pre výchovno-vzdelávací proces a kapacita školy sa rozšíri na plánovaných 42 detí. Stavba by mala byť hotová do 12 mesiacov. Na nedávnom zasadnutí mestského zastupiteľstva bol schválený nový cenník pre športoviská, ktoré sú v správe rekreačných a športových zariadení mesta. Po novom si priplatia nielen návštevníci krytých bazénov, ale aj sauny či solária. Úprava cien sa týka predovšetkým služieb poskytovaných na kúpalisku. Upravujú sa ceny takmer všetkých poskytovaných služieb a zároveň bola upravená aj výška poskytovaných zľav pre držiteľov kariet výhod. Taktiež sa z cenníka vypúšťajú služby, ktoré neboli verejnosťou využívané. Zmeny sa dotknú aj rekreačnej oblasti Laborec, mestskej športovej haly a napríklad výška poplatkov na zimnom štadióne ostáva bez zmeny. Ceny na kúpalisku a celkovo na správe rekreačných neboli menené niekoľko rokov. No, odhadujem minimálne 5, 6, 7 rokov minimálne. A vzhľadom na to, že išli, všetci vieme, že išli hore energie, elektrika, teplo, platy išli hore, my to všetko musíme premietnúť do týchto cien. A nehovorac o tom, že my ako príspevková organizácia mesta by sme si mali vyrábať 50% svojho rozpočtu a my tam to nedosahujeme, ale nedosahujeme to tými nízkymi cenami. Hej, čiže mesto nás musí dotovať stále vyššou cenou. A teraz dúfam, že nás mesto bude dotovať nižšou cenou, lebo viac si sa robíme.
Úprave cenníka predchádzal prieskum a porovnávanie s okolitými mestami. To, čo sme robili s porovnateľnými mestami, ako sme my, vždy sme na tom zhruba najnižšie. Príklad, hodina bazénu z Piskenovej vsi 4 eurá. U nás to bude po novom 2 eurá. Počas minulého roka prebehlo nielen na vonkajšom kúpalisku, ale aj v krytej plavárni niekoľko rekonštrukcií. V modernizácii a ďalších opravách sa bude môcť pokračovať aj vďaka financiám, ktoré správa rekreačných a športových zariadení získa vďaka novému ceníku. Od januára tohto roka sa potešili obedom zadarmo rodičia malých predškolákov. Od septembra je táto novinka zavedená už aj v základných školách. Deti v poslednom ročníku materských škôl majú obedy zadarmo od januára a žiaci základných škôl od septembra 2019. Vyplýva to z novely zákona o dotáciách v pôsobnosti Ministerstva práce, sociálnych vecí a rodiny Slovenskej republiky, ktorú v decembri minulého roka schválili poslanci Národnej rady. Školské jedálne museli riešiť nielen materiálno-technické zabezpečenie, ale aj personálnu otázku. V piatich humenských školách s týmto problémom pomohol Úrad práce, sociálnych vecí a rodiny. V samotnom meste Humenné sme podporili 5 základných škôl. Jedna základná škola dostala alebo mala záujem o pozíciu kuchára a 4 základné školy v meste o pozíciu pomocná sila v kuchyni. V našej škole sa navýšil počet stravníkov zhruba o tých 50. Samozrejme, ako každá škola, sme sa pripravovali už niekoľko mesiacov dopredu. Materiálne vybavenie v našej kuchyni bolo postačujúce, adekvátne k tomu zvýšeniu stravníkov. Takisto školská jedáleň má počet miest 124, takže nemáme žiadny problém vystravovať deti aj dospelých. Skôr sme riešili tú personálnu otázku kvôli tomu, že počet detí sa navýšil a potrebovali sme prijať ešte jednu silu. Nie je to pomocná kuchárka, ktorá nám bola pridelená z úradu práce cez projekt. My, čo sa týka materiálne, sme boli vybavení stále, máme veľmi dobre vybavenú kuchyňu a čo sa týka personálne, sme požiadali úrad práce o pracovnú silu, ktorá nám bola pridelená. Varíme ešte pre ďalšie dve školy v meste, aj pre našich seniorov. Školy, ktoré museli kvôli spomínanej novinke prijať nových pracovníkov, by to nemalo finančne zaťažiť. Príspevok na mzdy je totiž hradený z projektu Pracuj v školskej kuchyni cez Úrad práce, sociálnych vecí a rodiny. Školy na novoprijatých zamestnancov, teda tých pomocníkov školskej kuchyni a kuchárov, dostanú finančné príspevky, dostanú finančný príspevok vo výške 95% celkovej ceny práce pre pomocné sily, potom dostanú finančný príspevok, jednorazový finančný príspevok na kúpu pracovného odevu, pracovnej obuvy, úrazového poistenia. Obedy zadarmo nepochybne potešia, no na začiatku roka musel predsa len každý rodič, ktorý svoje dieťa prihlásil na obedy, zaplatiť školskej jedálni sumu 20 eur. Platí sa ten začiatočný poplatok tých 20 eur, to je vlastne na to, aby keď žiak nie je vyhlásený, som mohla stiahnuť a nie je v daný deň v škole, som mohla stiahnuť to euro 20, tú plnú sumu za obed. Ako sme vás nedávno informovali v našom spravodajstve, humenská pôrodnica a novorodenecké oddelenie patria medzi najlepšie na Slovensku. Ocenenie si nemocnica vyslúžila vďaka práci celého tímu zdravotníkov, novým nápadom a modernizácii technického zabezpečenia. Stále sa snažíme zdokonalovať nie len v vedomostiach, ale aj v prístrojovom vybavení, aby sme znižovali prenatálnu mortalitu, morbiditu, aj keď naše novorodenecké oddelenie patrí k špičkovým na Slovensku, takisto sa umiestnili vo svojej kategórii na prvom mieste na Slovensku. Takže v rámci toho sa snažíme vychádzať v ústrety všetkým ženám, ktoré nás poctia, alebo respektíve prídu k nám rodiť. Hlavne je to humenský región. Samozrejme chodia aj z iných regiónov, sme spádová oblasť aj pre Sninu a pre Vranov. Takže snažíme sa im vychádzať v ústrety, snažíme sa vrátiť k prirodzenosti, pretože aj Svetová zdravotnícka organizácia bojuje proti počtu zvyšovaniu cisárskych rezov bezdôvodných, bez indikácií. Súčasťou humenskej pôrodnice je gynekologická časť, kde sa vďaka moderným metódám operovania snažia zvýšiť komfort pacientkám, či už pri pobyte v nemocnici alebo následnej domácej liečbe. Súčasťou nášho oddelenia je gynekologické oddelenie, kde sa snažíme operovať minimálne invazívnymi metódami, to znamená laparoskopicky, hysteroskopicky, aby ženy mohli odchádzať čo najskôr po operáciách domov, aby sa mohli čo najskôr zapojiť buď do pracovného procesu alebo do práce doma. Rovnako bola skrátená s tým súvisiaca doba hospitalizácie. Skrátili sme dobu hospitalizácie, teraz máme priemernú dobu hospitalizácie 3,2 dňa. Predtým to bolo okolo 5 dní.
Jednou z noviniek, ktorú oceňujú predovšetkým mamičky pred pôrodom, sú neformálne stretnutia s primárom oddelenia. Tie sú od minulého roka organizované vždy prvý útorok v mesiaci a na sedení sa môžu zúčastniť aj rodiny príslušníci. Primár počas sedenia odpoveda na otázky prítomných a zároveň ich oboznamuje s priebehom pôrodu či s pobytom v nemocnici. Súčasťou návštevy je aj prehliadka priestorov nemocnice a jednotlivých izieb. Bola som už na predporodnom kurze, teraz čo sa konal, minulú stredu som bola naposledy. Ešte som bola zvedavá na to stretnutie s primárom. No určite je to výborný nápad, lebo keď sme mali ten kurz, tak to viedla pani detská doktorka. Čiže tam boli iné informácie užitočné, ale zasa primár je ten, ktorý je pri porode a je to veľmi také dôležité vedieť od neho tie informácie, čo sa týka priebehu porodu. Tak určite je to prínosné, pretože som sa dozvedela toho veľa. A čo sa týka pána primára, je to príjemný človek podľa toho, ako vystupoval, a samotné oddelenie, fakt klobúk dolu, som rada, že som sa rozhodla práve tu. Novým prezidentom Slovenského zväzu ľadového hokeja je od júna tohto roka Miroslav Šatan. Jeho prvoradým cieľom, o ktorom hovoril po jeho zvolení, je navštíviť predstaviteľov všetkých slovenských klubov a predostrieť im svoju víziu o napredovaní slovenského hokeja. Počas uplynulého týždňa tak urobil v niektorých mestách, medzi inými aj v Humenom. Nový prezident Slovenského zväzu ľadového hokeja Miroslav Šatan navštívil v piatok 6. septembra aj naše mesto. Privítali ho tu okrem primátora mesta Miloša Merička tiež ďalší zástupcovia humenskej samosprávy, zástupcovia mládežníckeho aj seniorského klubu a hokejoví tréneri. Hlavná myšlienka je stretnúť sa s klubmi rovno priamo tam, kde pracujú, kde teda robia hokej, ako sa hovorí, a ja som to jednak slúbil kongresu. A snažím sa samozrejme svoje sľuby dodržať, ale samozrejme nie je to moje hlavné dodržať sľub. Pre mňa naozaj je to vidieť, aké kluby majú problémy a s čím zápasia a v akých podmienkach pracujú, hlavne vidieť to osobne na tom mieste, tak určite to je kopec teda dôležitých informácií, si myslím. A myslím si, že keď sa v budúcnosti budeme baviť o tom, ako slovenskému hokeju pomáhať, tak určite je oveľa lepšie tie rozhodnutia robiť, keď naozaj človek reálne tie podmienky aj vidí. Problémy v jednotlivých, či už vo väčších alebo v menších kluboch, sú podľa slov Miroslava Šatana dosť podobné, priam rovnaké. Tie problémy sa veľmi opakujú. Veľakrát sú to počty, čiže nedostatok detí, veľakrát je to samozrejme nedostatok financií, potom samozrejme nejaké nové metodické nejaké informácie, ktoré kluby potrebujú, aby pracovali s nejakým, dá sa povedať, novým konceptom, ktorý je bežne zaužívaný vo vyspelých hokejových krajinách v 21. storočí. Čiže my máme samozrejme veľkú tradíciu hokeju a veľa, veľa dobrých, kvalitných trénerov, ktorí tu roky ten hokej robili, a si myslím, že dneska sme vo fáze, kedy to potrebuje jednak impuls nejaký finančný, nejaké nové plochy, a potrebuje to nejaký aj impuls taký informačný a trošku aj ten systém práce s mládežou trošku vynoviť, obrodiť, a pre mňa je podstatné, že vidím všade nadšenie a vášeň pre hokej stále, a si myslím, že to je jediné, na čom slovenský hokej môže, na čom aj stál v minulosti a na čom môže aj postaviť svoju budúcnosť. Ako Miroslav Šatan prezradil, na humenskom zimnom štadióne nikdy nebol, no po takmer hodinovej diskusii mal možnosť prezrieť si priestory celej budovy a pozdraviť mladých humenských hokejistov, ktorí práve prichádzali na tréningovú prípravu. No, mne sa veľmi páči, zatiaľ som ho videl len zbežne, ale momentálne teraz sa chystáme ho vidieť aj z útrob, aj viaceré veci, ktoré sme ešte nevideli, takže poviem teda za seba, že som bol veľmi príjemne prekvapený, lebo v Humenom som prvýkrát a aj na štadióne, aj v meste, a som veľmi pozitívne prekvapený tým, že vlastne Humenné tu má naozaj podmienky na to, aby tu hokej mohli robiť. V nedeľu 8. septembra sa pred Humenským kaštieľom konalo podujatie Deň svätého Huberta. Už 7. ročník kultúrno-spoločenského stretnutia poľovníkov zorganizovala obvodná poľovnícka komora v spolupráci so Slovenským poľovníckym zväzom a miestnymi poľovníckymi združeniami. Slávnosť Dňa svätého Huberta v Humennom začala ráno o 9. hodine, kedy sa pred Humenským kaštieľom konala svätohubertská svätá omša. Celebrovali ju Dušan Lubčo, farár z Parchovian a rodák z Jasenova. Prítomných vyzval, aby spoločne vzdávali vďaku Bohu za dary, schopnosti a vlastnosti, ktorými ich obdaril.
Po svätej omši prítomných v našom meste privítal primátor Miloš Meričko. V mene organizátorov všetkých pozdravil Pavel Zaďko, predseda regionálnej organizácie Slovenského poľovníckeho zväzu a predseda obvodnej poľovníckej komory v Humennom. A v neposlednom rade sa prihovoril Richard Snopko, zástupca prezídia Slovenskej poľovníckej komory. Spoločne potom odovzdali medaily vybraným poľovníkom za ich aktívnu prácu, významné zásluhy a rozvoj poľovníctva na Slovensku. Bronzovú medailu si prevzalo 36 poľovníkov, striebornú 10 a zlatú medailu získali Jaroslav Kocan, Pavol Jevčák a Miron Cerula. Taktiež si 17 poľovníkov prevzalo pamätnú medailu pri príležitosti 50. výročia založenia SPZ. Cieľom takéhoto podujatia však nie je len spoločné stretnutie poľovníkov. My to nerobíme len pre našich poľovníkov, my to vlastne robíme pre všetkých ľudí, ktorí majú radi prírodu, ktorí majú radi zver. Takže raz do roka sa stretneme, robíme to takým systémom, že sa stretávame v Humennom, medzi Laborciach aj v Stine, každý rok inde. Bol som pri organizovaní všetkých ročníkov, bo už v tejto funkcii som 17 rokov a myslím, že z roka na rok to má stúpajúcu tendenciu a myslím, že samo za sebe hovorí počet ľudí, ktorí sa zúčastnili dnešného dňa. Pre návštevníkov bol pripravený pestrý program. Najmenší sa zabavili na rozličných atrakciách, no trošku si potrápili hlávky v lesnej pedagogike a pri náučných hrách. Vyskúšali si aj jazdu na koni či lukostreľbu. V sprievodnom programe predstavilo sokoliarstvo kanát z Rimavskej Soboty, voľne lietajúcich dravcov a ich letové schopnosti, imitácie útokov či akrobacie. Základnú ovládateľnosť psa a psie triky predviedli členovia kinologického klubu Eurocanis. V kultúrnom programe vystúpili trubači z Prešova a cymbalová hudba Primáš. V priestoroch Kaštieľa predstavil svoju maliarskú tvorbu Humenčan Marián Majčíbrek. Súčasťou podujatia bola súťaž vo varení guláša, v ktorej si zmerali svoje kulinárske schopnosti poľovníci spolu z 9 poľovníckych združení z nášho okresu. Všetky guláše boli dobré, ale každý bol iný. Ale najlepší bol ten víťazný. Prvenstvo vo varení guláša poputovalo do Mysliny, do poľovníckeho združenia Daniel. 7. ročníku Dňa svätého Huberta počasie prijalo. A tak si ho vychutnali stovky Humenčanov, milovníkov prírody, lesa či verejnosť z okolia. Od čtvrtka 5. do nedele 8. septembra prebiehal v Snine, v obci Ulič a zároveň aj v našom meste štvordňový projekt s názvom Netradične so zborovým spevom. Zahraničný a hlavný host projektu bol spevácky zbor Taptída z Loučnej nad Desnou z Českej republiky, ktorý sa počas návštevy v Humennom predstavil viackrát. V divadelnej sále Domu kultúry sa v piatok do obeda konali výchovné koncerty pre žiakov humenských základných škôl. Členovia speváckeho zboru Taptída pod dirigentskou taktovkou Petra Lukáša previedli školákov piesňami a melódiami rozličných žánrov. Začali jazzom a swingom. Je to poslouchatelné, co teďka posloucháte od nás? No, možná trošku, anebo vůbec. A někteří zase říkají, že jo. Děcka, to je úplně normální. Některá muzika se vám líbí víc, některá méně. Je to naprosto v pořádku. A bylo by moc fajn, kdybyste to, co se vám líbí, kdybyste si dokázali vždycky vybrat to, co má nějakou hodnotu, to, co není jenom takové to prytké a zbytečné. Vůbec klidně poslouchejte rap, klidně poslouchejte techno, klidně poslouchejte klasiku takzvanou, ale vybírejte si, buďte vybíraví, je to dobré. Následně už spolu s mladšími kolegami zo zboru Lobčňáček pokračovali artificiálnou hudbou. V ich podaní zazněly tradičné ľudové piesne a napokon aj piesne populárne.
Musím říct, že vaše děti tady v Humennom byli úžasní posluchači, krásne spolupracovali a nám sa s nimi moc dobře pracovalo. Po obede sa už v priestoroch Humenského kaštieľa konala zborová tvorivá dielňa pre žiakov základných škôl a základných umeleckých škôl, ktorú viedol Peter Lukáš, zbormajster hostí z Loučnej nad Desnou. Vaše deti sú zvyklé vlastne pracovať v tých speváckých súboroch a je to přece jenom jinak posazený hlas, jinak iný způsob tvoření toho tónu k tomu, co děláte vy, v tom jste vlastně mistři a tam já myslím, že asi nemám, co bych k tomu nějak moc dodal, nemá smysl to měnit na typický sborový projev, možná tam akorát, že bychom si mohli hlavně uvědomit, že každá muzika má nějaký výraz a že se dá třeba tomu sitému naturálnímu hlasu pomoct dobrou dechovou oporou a podobně. Takže jsme si spíš hráli a směrovali jsme děti tady k tomu, aby teda se dokázali navzájem vnímat, dobře si opřít dech a zaznít. Opět probíhalo to v naprostém klidu a děti byly opět bezvadné. V uplynulú nedeľu 8. septembra sa areálom expozície ľudovej architektúry ozývali slovenské ľudové piesne. Zazneli v podaní speváckych skupín z okresu Humenné a Snina, ktoré tu súťažili v rámci Festivalu národnostnej vzájomnosti. Festival národnostnej vzájomnosti si v našom meste vybudoval tradíciu a konal sa už po 12. krát. Jeho účastníkov a prítomných privítal organizátor festivalu Miroslav Kerekanič. Vyzdvihol činnosť speváckych skupín a pripomenul, aké dôležité je udržanie tradičných zvyklostí daných regiónov. Festival bol zároveň regionálnou súťažnou prehliadkou hudobného folklóru. Súťažilo sa v kategórii speváckych skupín a sólového spevu. Okres Humenné reprezentovali trio Zornica a Michal Síka, mužská spevácka skupina Kamienčanka z Kamienky, podvihorlacké Žienky z Kamienky, Košarovčanka z Košaroviec, Bosoročky a mužská spevácka skupina Hačure z Humenného. Z okresu Snina to bola ženská spevácka skupina Prameň Pčolinné. Ich spevácké výkony hodnotila porota v zložení Miroslav Dziak, Petr Lukáš a Vladimír Marušin. Slovenské ľudové piesne vystriedal neskôr zborový spev v podaní českých hostí z Taptidy a Loučňáčka, ktorí navštívili naše mesto v rámci hudobného projektu netradične so speváckým zborom. Záver festivalu už patril vyhodnoteniu. Porota ocenila diplomom každú spevácku skupinu, no víťazstvo za Humenský okres si vyspievali Hačure, za okres Snina ženská spevácka skupina Prameň Pčolinné. Ocenení boli tiež sóloví speváci, za okres Humenné zvíťazil ľudový Džubák, za okres Snina Milan Dančo. Oslavy 702. výročia prvej písomnej zmienky o našom meste sú naplánované od piatka 13. do nedele 15. septembra a ich súčasťou bude aj 30. humenský jarmok. Humenčania a návštevníci nášho mesta sa môžu tešiť na bohatý program. Deti sa zabavia pri rôznych aktivitách, divadielku či vození na koníkoch. Dospelí si môžu vybrať z ponuky známych hudobných skupín ako IMT Smile Noc za deň či s hudbou vesmírnou. Vystúpia tiež domáci hudobníci a speváci, napríklad mužský spevácky zbor Rusinia a skupiny z blízkeho okolia. Konkrétny program nájdete vo videotexte našej televízie a na webových stránkach mesta a mestského kultúrneho strediska. Dnešné správy sú vo svojom závere. Budúci týždeň sa môžete tešiť na zaujímavosti z oslav 702. výročia prvej písomnej zmienky a tiež z humenského jarmoku. Dovidenia pri súťaži a športe.
Vítam vás pri súťaži. Minulý týždeň sme od vás chceli vedieť, kam sa presťahovalo turistické informačné centrum, ktoré donedávna sídlilo v budove železničnej stanice v Humenom. Správna odpoveď je, že ponovom sídli spomínané centrum v budove Domu kultúry na Gorkého ulici. Jeden z vás dnes tak ako minulý týždeň získa poukážku na konzumáciu, ktorú nám do súťaže venovala reštaurácia Trojka na Třebickej ulici, ktorá nedávno oslávila prvý rok svojho fungovania. Počas pracovného týždňa v čase od 11. do 14. hodiny pre vás pripravujú týždennú ponuku obedového menu. A po 14. hodine je pripravená ponuka à la carte, v ktorej nájdete poctivé domáce cestoviny, chutné pokrmy pripravované najmodernejšími metódami či lahodné dezerty a mnoho iného. Tak a dnešnú cenu teda získava Vasil Lisi. K výhre blahoželám a prevziať si ju môžete v redakcii našej televízie počas pracovných dní. A zapojiť sa do našej súťaže je možné aj o týždeň. Stačí nám poslať správnu odpoveď na otázku, kto je novým prezidentom Slovenského zväzu ľadového hokeja. A práve počas minulého týždňa navštívil aj naše mesto. Odpovede ako vždy čakáme na mailovej adrese sutas@hntv.sk, v poštovej schránke v Dome kultúry alebo na našom facebookovom profile. Dovidenia pri športe.